Nazdar Ludkovia, Flapa je tu zás, vítajte pri ďalšej časti Let's Play na hru XCOM Enemy Unknown. Je to ťahovka, v ktorej mám vlastne, ja som komandér a mám tým svojich vojačikov, ktorí chodia na misie, natrhávajú prdel MZAKom. Council Intel indicates the aliens are charging a plasma bomb of some kind here. A tam sú dva. Time is running short. We need to locate and disarm that weapon before they're able to finish priming. Jasne, chápem. Dobre. Our sensor readings indicate that the device is some sort of priming mechanism. The aliens are transferring power from it directly to the bomb itself. Presne tento level som mal predtým a vyjebal som sa naň. Should give you more time to find and disarm the explosive. Pretože som mal nervy ako hovado z toho. Ako vidíte, mám 3 kola, kým bomba buchne a toto keď aktivujem, to mi pridá každé jedno ďalšie kolo. Ty... Poď sem. Nikto? Zmrdí. A už na ňa mieria. A tam je ďalší, dobre. Aj tam je ďalší, no. Myslím si, že teraz by som mal celkom slušnú šancu. Toggle flight. Áno. A poďme na to. Litej, karliku, litej. Poď hore. Na teda, 100%, 100%. Čo môže byť krajšie? Jak 100% na šanca. Jaj, nemáš. OK. Grana dohodíš? Nedohodíš, do piče. Jebne ma z teba. Dobre, ďalší. Bazookeriš. Ty by si mohol ísť sem sa zakempiť. Tam budeš mať plný kryt. Sniper, čo mi to furt dáva, len toho zmrdá, keď netrafí ani prd. 70% na šanca, to sa mi ľubí. A vyzerá to, že ho dalo. Dobre. Ďalší. Run and gun, jasné, OK. Poď sem. A tam by si ho mohla zajebať. Dievaj sa dva hezky, čau. Dobre. Druhý spacifikovaný. Ty máš tiež run and gun. Dobehneš jen tam, nedobehneš. Tak poď sa zakempiť sem. A že mi nenájdeš ďalší MZAKov. Á, ty máš pekne ešte Angel Flight. Dáme ti krydelka. A ukážem, jak sa to delá, kluku. No. Načne ma, ale nie až tak veľmi. Oprava. Toto dám jak nič, tento level. Predtým som mal tak na piču, one. Vytvorenú mapku, proste to sa nedalo. Ale teraz? Toto? To je že, what the fuck? Ja tu dám jak nič? Kapo. Dobre. Ale jo. Čo by som mal ponáhľať? Kde je, prosím ťa? Však to mám vyhraté už. Či? Môžeme sem. Lenže tam nikoho nestretneme. Kde sú? Ty zmrdí. Nie je to pecka. Týmto to flight suit. Letecký obleček. Nič krajšieho som nevidel. Však si aj 10 kôl nahrabem. Dobre, tu si daj Overwatch. A sniper typo niekde sem. No, kokos, to je rozhľadňa. To je pecka. Dobre, takže ty
keď ťa dám sem, tak som si istý, že si mŕtvy. No nie som si úplne istý, ale tam bude šanca. Lebo tu niekoho zbadaš. Nič? Nobody? Niemand? Kajne? No jasné, aha. Sniper už má hneď 100% šancu. No tak hneď mu to znížilo šancu. Kde sa zakempili tí smrti? Teraz ani nemám tušenia, kam išli. Overwatch. Good job, Strike One. That should buy us a few minutes. No veď za to ja, že furt bež opakovať tie trapné hlášky. Kde je? 69? To sa... That's zero energy on that power node, Strike One. I repeat, power node deactivated. Aspoň, že si si už druhú hlášku dal, lebo by si ma nasral, keby dáš tú istú. Dobre. Bazooker. Chod sem. Daj si Overwatch. A sniper ten ide niekde sem. No. Neviem, či si sa najlepšie rozhodol. A tam je tá bomba. No jasné. Aj mi trafíš niekoho? No tuto. Poison. Smrť. Počkaj, však nemáš ty poriadny oblek? No neviem. Dobre, takže... Ty by si mohol bežať sem. Looks like you found the bomb. Áno, ja som ho našiel už mrde dávno. Objectives updated. On, ty si slepý. Šanca 34, nič moc. Weapon time. Ďalší. Takže tam letí raketa. Kluci, počkať, ja takto to urobíme. Nebudem špina. Viem, že ste niekde hentam. Takže keď napalím... Tam som to chcel, dole. No sem. Že by tri muchy jednou ranou? Hezky. Za chlube bomba plne čaržnáta, no sa bojím. Bude ďalší. Poď sem. Prihod si ďalšie kolo. Daj si Overwatch. That's another power node down. Si daj Ryan and Gun. A môžeš ísť po tadeto. Ale ďalší. Serete ma už. Už ma serete, kľúci. Viete o tom? Sene sa, dobre. To dá. Dobre. Raz idú ďalší. Poď sem. Kluci, my by sem vám toto šňupňu hen tam, tá nedobehne. Nie, nechcem. Ja nemá kroky. Tak poď, niekam sem. Po ňom samozrejme, všetci, jak blázni. A nie, po nej. Miss. Hej, nestrelaj! Je tam rozbuška na bombu. Chceš nás vyhodiť do vzduchu? Jasné, že?
Vyzerá to srandovne, keď si predstavíš, že nemá sa kde schovať a on sa aj tak uhnie v tom vzduchu. Čau. Dobre, tohto bazookera by sme mohli niekde sem do stredu. Ty si daj Overwatch. Deaktivuj toto. Power node, power down. Deaktivuj toto. Ty kokos, to je tak primitívne ľahké. Teba som ešte nevidel v akcii, čo robíš s tým heavy machine gunom, takže by sa mohol predviesť. Čau. No, tak táto misa je, že po piči. Dobehneš až k bombe? Dobehneš. Dobre. Takže pri šťastnej sedmičke deaktivujeme bombu. Štrnáct. No nič moc. Á, ešte jedna. Well done. Node is deactivated. Daj si ghostika. Daj si overwatch. Vždycky by sme mali dať také strategické miesta, pretože keď deaktivujem bombu, tak doskočí ďalší emzaci. Šiesti mi predtým doskočili, takže uvidím koľky teraz. Revealed. No, pa pa. Well done. Now you just need to eliminate any remaining hostiles. Všetkých zostávajúcich emzakov. Opposition is headed towards you. Repeat. Hostiles approaching your position. Jasné. Objective updated. Emzaci nás idú kuknúť. Dobre, ty poď sem. Daj si Overwatch. A poslaný sniper. Myslím si, že polku z toho týmu, čo teraz poskače, zmasakrujú moji. Čau. No. Jasné, už idú. Po všetkých oni, Overwatch. Čau. Ďalší dole. Ó, tie plazmové sú peckové. Ešte niekto? Kto ste vykapať? Tak čau. No, šupni mu ho tam. Chytej. Musím minúť aj tie rakety. Trošku to tu vytuningujeme. Nič! Sorry, vláče. Kakos, to sú iní masakristi. Sto. A daj tohto, tam nikto skoro není. Čau. Branička len odletela. Ďalšieho? Dobre. Sullivan, teraz sa mu nevylepší tie psychické schopnosti, tak už neviem. Repomedal. Začína nám byť trošku teplo.
Koľko je? Pol druhej? Dobre, toto sme zvládli na jedničku s hviezdičkou, podľa mňa. I'm certainly impressed with the results so far, especially considering the conditions down there. Rapid fire, jasné, že flash. Dobre, tomuto dáme toto. Weapon fragment. We will be in touch, Commander. Jasné. Incoming transmission. You've done an admirable job combating the alien threat over the course of this past month, Commander. However, we still believe there is room for improvement. Ja furt nestávam. Ento. Remember. Priority. We'll be watching. No tak za dva nebude generálna energia a môžeme pokračovať. Dobre, skenuj. Jeden. No. Ďalšia misia. Assault heavy, heavy. Ty kokos. Support. Sniper, počkaj. A dám ich takto. Jak boli aj predtým. No, UFO landing site. We have visual on the mission. Poďme na to. We're dropping Egypt. Just inside the Egyptian border. Egyptian. Reports indicate the UFO set down in a sparsely populated area. We need to stay sharp and eliminate the invaders. Jasné, neboj sa, to dáme jak nič. Hlavne keď bazooker má onu. Flying suit. Ten lietajúci oblečok. Dobre, aktivuj krídla. This was a landing, not a crash, so expect heavy resistance. Ha, klasika. To bolo pristatie, nie havária, takže... Veľký emzaci. Dobre, ty si tiež heavy. Ale tam sú, aha, no, jaké one? Čo tam? Čo v tom majú? To čo je? Kurňa, z tohto bude matrošu. Aj si run and gun. Bež sem. Daj si overwatch. Neviem, či som im to moc skoro neaktivoval do piče, hento. Spread and spray. Poď sem. Kokos, tak toto je loď. Tak to je peckovalo toto. Tu budú teda nepriateľské one. Snajpri, poď sem. A ty si čo zač? Už ani neviem. Zatiaľ nikoho? Aha, srnky? Nie. Au! Oni vyvraždili srnečky. Malé zlatučke. No. Je tu tento zmrt. Aha, kúknite sa na tie kudeňce srnky. Ty kokos, ich tam je? Jedna. A nie, to sú kravy. Tu je srnka. Či to sú všetko kravy? Á, to kravy. No čo už, vrť daj overwatch. To je bazooker, takže ty pôjdeš jeden z posledných, sniper. Kurňa, kde ťa teraz pohnúť, aby ťa z boku niekde nezmasol? Aj, ja som to vedel. Pome, vystrel po nich. Ty čo máš ten overwatch? Počkaj, nie, to je Berserk. Supresión by sa mohol potom to dať. Ale, kľuku, máš pruser, jak hovado. Vieš o tom? 69, na palmu. Daj ho! Musel ho umysnúť, sakriš. Sniper.
Takže tohto. Hezky. Dobre, naložím. Dojde ďalší. Tento hevičko. Vleš sem. Môžeš jen to trafiť podľa mňa. Wow! Ty vole! To je maso. Aj. Dobre! Spanikaril. Sniper mu naložil hen ten spanikarila. Čiž ho dojebal. Počkaj, koho som teraz mal nakliknutého? Aj tuto. Tuto fešandu. Ty poď sem. A jasné, že už aj idú. I'm under fire. Panikáriš, to vidíme. To je papa. Papa ber, poď sem. Nič. On tak asi ti zruším oné. Pristávanie. Ty máš 75, tak na. Ty seš dole. Kasky. Ďalší. 80 môže byť. A tam zhebni a relaxuj. Ty lemračisko. Dobre. Ideme sem. Dúfam, že správa nikoho nenájdeme. Dobre, ty si čo zač? Ty si shotgunista. Tin man! To si vedelte srandu. Takýchto amatérov? Však vlastne sú navigátori, tak čo čakám. Ale však vás masakrujem jak nič. Áno, ja viem, že je tam pohyb. Ty by si mohol ísť sem hore. Pristaneš? No. Haha. Cool in my jets. Chladím si motory. Dobre. Čakaj, ducho motor, čo si robí. Sniper. Ten by mohol ísť hen tam. Na mid. Dobre, takže sa daj go do ghosta. Ty kokos, to sú brnča. Popiči. Čo môže byť lepšie, ak byť invis? Zaj overwatch. Bež sem. Tiež si daj overwatch. A sniper ten je piči. Dobre. Po mém zaci. Ale no. Neniž mi loď. To je môj budúci majitok. Hej, hej. Chcú ťa obklúčiť, ale im to prd pomôže. Tu hore nikoho nebude? Podľa mňa som ti tak na kokot pozíciu dal, ale však uvidíme. Nemáš overwatch, že? Á, kokot. Tak bež aj spadky. Sem dole. Tam je tá pixla hnusná. 85, skús. To dáš. Čom, že si... Á, dobre, aspoň mu ten kryt odjebkal. 90, tak čau kluku. Pekný deň prajem, dobre.
si myslím na túto stranu teraz, lebo tam bola tá pixla hnusná. O to sa musíme postarať. Nie Flash, Overwatch. Dobre, skade príde. Čo spravil? Po kom vystrelil? Tam hore? Kde mám oného? Typka, či? Čauko! Dvaja, musíte minimálne. What's making that noise? Nechci to vedieť. To je náš fešak, krásavec. Eugen Bazukovec. Keď ťa dám sem, viem, že si mŕtvý. Či? Nie? Dobre. To rád vidím. Overwatch. Sem. Šupni si tiež Overwatch. Nie. Musím ti reloadnúť. We're green to go. Ty máš to zatiaľ, takže ty nemusíš reloadovať. Ty keď pôjdeš sem. Hľadaš nikoho? Nikoho. Dobre. Takže sniper by mohol ísť. Chcem sa zakempiť. Au, au, au. Sniper práve že... Kokot, zastav spičená kamera. Hen tam hore som chcel ísť a dal som sa mu presne po napodnos. Ty nedopadneš dobre. Ale, dobré. Sa mi ľubí. Napal mu! Hezky, prvý healer dole. Trafila? Á, len toho trafila. Počkaj, keby som ti dal túto raketu, dopališ to sem? No. Sa mi ľubí. Počkaj, ja ti dám túto štyrku. A ukáž mu, jak sa to delá. Ja som idal po schode nižšie, ja som kus kokota. Chcem, aby to aj drona trafilo. Skús to. Dron to prežije isto, zmrt. Ty čo robíš? Kurňa, ty si na drogách? I Overwatch. Disable shot. A traf ho, prosím. Jo! To poteší, keď najväčšieho brutalistu, čo sa len dá, a trafíš ho. Zas ma tá kamera seria. Aha, pozrite sa na to, čo to robí. Sen sa nedá. A nemá bloknutú cestu. Poď! Piča prijebano. Aj s kamerou. 60%, daj mu suppression. Ok, ty keby som ti dal teraz takto, že run and gun. A sprintuj. Vieš kam, cická? Sprintuj sem hore. Tam ďalšie mzaci nikto? Dobre. Ajajaj.
robotku, máš pruser. Jeden. No a druhý myslel, nevadí. A jeden poteší. Prebehneš tam? Nie, prebehne. Kde môžeš ísť? Najbližšie, najďalej. Aby si mal šancu a hitnúť robot sem. Ideš ich vidieť, že? 53. On by ešte nemal strieľať. Ó, pekne. Jak zdrhá. Dobre. Iskry mu to, takže ešte by nemal útočiť. A nie, nie, nie! Á, Tin Man. Toho sa nebojím. Takých šmejdov. Všetko? Počkaj, keby ti dám peťku, chceme ísť nižšie. Napališ to sem? Nenapali. Jaj, to je krepaň. Tak poď. Ukáž. Musíš to zletieť. On si minul... On si minul benzín. To nie je to kus kokota. To poteší. No, ty sa ukáž. Čo furt po tebe šutrujú. 60% na šanca na skús. Jasné, že to budeme ísť. Teraz nemôžeš bežať. Poď sem. Nie, na druhého. Ešte jednu, ešte jednu. Jaký pekný zálek si chtiť máš. Koľko? Ani ju to netrafilo. Na teda. A ja som ho chcel len skrytu vyťahnuť. A ten kokot vykapal. Nie je to halus. Dobre, hen tam v tej kabinke budú dvaja tí oni. Možno tam bude už aj ten zmrt hlavný. Však viete, ktorého myslím. Počkaj, sniper, ten sa musí pohnúť až sem. A hen tá malá skrinka ma neštve. To kapne. Pic! Au! Poškrabal si jej, vieš čo. Tady ideme otvárať. Musíme otvoriť strechu. Á, hento, dobre. Už asi, neviem isto, ale podľa mňa už asi budú mať tušenie, že ideme na návštevu. Srandujem. Polka lode vyhodená do vzduchu. Jasné, že budú vedieť. Sniper by si mohol šprintovať sem. Proste sa nakoniec ty ho dáš. Čau. Všetko? Jasné, že nie. Čo som čakal. Sem, ak si môžeš pekne prebiť. Reload. Aj, ideš sem. Reloadkovia, takže... Už mám, ako vidíte, už mám taký brutálne dobrý tým.
Sorry, kluci, nechcel som. To som nebol ja, to bola tá bazuka moja. Ukáž. Čekneme striežku. Aj si obroboť. Ideš dohliadať na nich z vrchu. Kokot. A oni akurát hen tam. To piče. Takže ty si aktivuj Ghosta. Lebo ináč by si vykapal hneď. Bež sem. Šipneme im tam granátik. Á, takže teraz už títo Supreme Being tu budú žiť iba. Proti nám. Dúfam, že granát mi neotočíš. A pieť. Nie, ty nerob nič. Lebo ty by si mal pruser jak hovado. Kurňa, prečo si myslím, že som to moc skoro otvoril? Zvyšok týmu tam už mal byť najebaný. Isto. Žen tam. Ty nič. Sniper. Ty bežkaj sem. Dúfam, že ťa nevidia. Zistíme. Či je? Nevidia ho. Au, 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 au. Kill, kill, kill them all. Zabi, zabi, zabi ich všetkých. Mind control. Au, au, au. Kurva, tento je mŕtvý. Ten je mŕtvý. Kde po tom istom? Čo mi kaplo? To má brokovku sa mi zdá, to by sa dalo. Jumpneš to dole, dokázal by si? Dokázal. Nečakali, že prejem takto od chrbta, čo? Parcha. Nie až tak dole. Ty si krepaň. Povedal ti to už volá kdo. Kde to jebeš? Dobre, ty máš čo? Ty máš bazuku. Takže jebni to kam. Kurníš. Hlavne hen toho chcem zabiť. Čo má tu mind control. To je za 6. Teraz ide ďalší. 57. Počkaj, keby som dal... Máš 25. No daj mu to. Dúfam, že to neotočí proti tebe ten vystrel. To kde mieríš? Miss? Aj. Na teba musím dať suppressed fire. Nie, na teba! Ja som chcel na toho. Are you fucking kidding me? Takže to vidím na čistý load, toto. Tak to má blankly. Hovorím, moc skoro som sem nabehol. Ešte mi celý tým stihnúť masakrovať v jednom kole. Prosím, nech to mám savenutý, aspoň nejaký pokrok. Ja som to nesaveval, ja som kus kokota. Á, dobre. Progresik by bol. Otvor si toto. Frag out.
Ten je ještě naživé, ten robotisko. Presnější, my ho ještě ani nevidíme. Ale ty si reloadní. Ty nemusíš reloadovat, ty si na tom slušně. Otvor, dáš. Je někdo doma? Aj si Overwatch. Ty musíš bežať až sem, aby si tomu robotovi najebal. Zas ma sere? Tá mapa? Aha, pozrite sa na to. Tak piča skurvená, čo robí. Normálne, z tejto strany steny ma to nechce pustiť, musím sa najebať sem. Srdce sa do piče. Snajperisko. A zas! Tá hra ma nemá rada. Teraz... Nie! Dobre. Mali sme tam zakryt. Teraz mu snajper na dve kola vyradí tú strelnú zbraň. Au! A nie, dobre, môj. Koľko, stoľko strel a mi vieš? Ja z teba klepnem. Za tri. Skús panikariť a nasereš ma. Máš šťastie. Chyba potrebujem, aby si... Ste sa tu kde zobrali? Wow! Tam pôjde bazooka, kľúci, viete o tom? Skôr sem. Dohodíš. Takže ani lietať nemôžeš. Dobre, takže iba sniham jen tam. Tato fešanda ide sem. Zvor toto. No ale toto sa mi dosť komplikovalo. Počkaj. Skúsime to savenúť. Čiže oni vlastne asi keď počuli ten výbuch, tak v tej chvíli 39% má šanca trafiť. 39 je málo, musím tohto drona odjebať. Ale to nedolo, to vidím. Ideme dál. Oh, jaj, bazookeriš. Damageeriš. Rozjebíš to tadyš. Hezky! 12666. Disabling shot. A daj ho tejto kasni veľkej. Kúrňa. Pruser jak hovado, pruser jak hovado. Dermate. Ale tým tam môžeš granátik šláhnuť. Krása. Môže ty poď semka. A šňupním ho tam. Trafí ich to všetkých? Vyzerá, že by ich to mohlo. Ale chcem hlavne tú kasňu trafiť. Tohto netrafím asi. Kasňu som netrafil. To si robíte prču. Toto bude mrde boleť teraz. Au, myslím.
si mrtvý. V této chvíli si mrtvý. Ano, ještě jen ten kokot se tam objaví. To si fakt za mě srandu robíte. Kurva, to jsou už... Mrdě těžké misie. No loaduj znova. Jen si něco na životě zobrať. Kod, ještě se tu jebem. Dobrem, takže... Load a jdeme znova. Chybně má z této misie, to čo je za humus? Je, toto. Sakry, že on už zbadal. No piče. A hentým grantom hento odpalíme, nech sa... Henty nám tam dojebu. Ďalší. No už ma nebudeš srať. A vidíte to? Sem ma to pošle. Posuní sa o poličko a hneď to ide na drus. To je čo za skurvenú kameru? No hurá. Poď. Sem. Východ na Ghosta. Nie, ostaň. Aniž nerob. Vy by si sa mohla pohnúť sem. Reloaded. Sem. Čo tam máme ďalšieho? Shotgunista? Sem. Samozrejme, netreba zabudnúť za nášho snajpera. No jasné, hore. Či? Dík za otvorenie. A ja som im zase nedal ten ony. Tú poriadnu bazuku. Mňa jebne. Mňa jebne. No.
daj to tam. Ty kokot slepý. Ok, jak se to robí? Ten to ti to ukáže. Napal to tam. A teda, a teda. A daj to. Je to tam. Kanony má dojebané. Ty si kus piče. Inak si to nemôžem povedať. Tá kamera a mapa je tak na piču vymyslená, tam kokot vidím. Zas? Zas ma budeš srať? Parkour na to, aby som ho zajebal. A ty kokot, mi to takto dojebeš? Najjebne. Vrtiem sa, cez tam není. Máš šťastie. Hej, nemôže strieľať, máš to dojebané. Načo som mu vôbec zaval ten disabling shot? Nie, ešte raz. Dobre, anti-missile. Som rád. Au, kľúku, to bolelo, to bolelo. Asi to neprežijem. Nebem na to. Ty zaj tohto. Nebudem ma tu srať. Bye bye. Dobre, myslím si, že... Mám ten môj tým bym mohol... Nie, nie! Ďalší? Nejebne. X-ray on the move. They're flanking us. On čo, po každom strieľa reaction shot? Zas? Watch the flanks. Máš šťastie. Ty kokos. Trikrát? Čo má schopnosť? 15 krát po mne vystreliť, či čo? Á! Ty piča hnusná, plechová. Sniper je tam. Čo si teraz vyberieme ďalšie? Sem. A reloadni to. Rostá to. Maximálna healerka. Môže tu týchto našich chlukov doliečiť. Come on, you'll be back
Si daj run and gun. Nikoho? Hej, akože... Ti to... Už len strieľa môžeš? No veď za to. Sakriš, máš proser jak hovado. Ešte prosím. Každý jeden... Kto tam je ešte? Do prčíc. To bude boleť... ...jak hovado. Prečo sa mi zdá, že zase mi vykapú? Pokračom sa lakol, že ona má jedno HPčko. Myslel, dobre. Čo tam zvolávaš? Na? Na jednu. Medikit. Nepičuj. Dobre, takže sniper. Alebo toto. A traf. Trasa. Na to nás mu kritiku najebala, teraz to pôjde ďalší. To hevičko. No. Boha, má jedno HPčko, ja idem po ňom oným. On mňa klepne. Dobre. A to takto spravím. Granátom otvorím. Len to zajebem. Ten s tou bazukou. Ukáž. No, ja som to vedel. Musím si odpaliť ony. Prosím, nech to netrafí generátor. Á, trafilo, nevadí. Dobre, teraz dojde ďalší. Ty máš jakú šancu trafiť. Ja ti koko dosratý. Teraz dolieč tohto. On bude potom to len ten smrt. Aspoň si myslím, uvidíme. No. Jasné, že... To je pičus. Neviem, či mám teraz dostatok lekárničiek. Ja nemám dostatok lekárničiek, mňa jebnem. Dobre, takže ty bež sem. Kde sa postavíš, aj tak ťa aj ten Tin Man už dorazí. Dobre, takže ty si dole. Teraz si vybrať, koho zachránim. Jebne má. Poď sem. Ty...
Počkaj, koľko mám kol? Počkaj, to je sniper, že? Ty sprintuj jen tam. Kurva, sa skade utekáš? Ty si jeblina! Ty si jeblina! Dúfam, že zoskočíš dole. Strca do piče, ty kokot. A enter mi tam jebne poison a zabije ho. To už vidím, to už vidím. Ja som na tohto jednou zabudol? Ty kokot! Skurvený! Chod do piče! To sú také pičusy. Boha, už si myslím, že je to v pohode a zase tu do kurvy. Nie, to je tento skurven, tento isto nechcem. Jebne ma z tejto obťažnosti. Áno, viem, ty kokoci tam hore zajebaný. Tá mapa nech ma ešte sere. Ty piča. Som to robil, aby si pristal sem. A kto? Hej, ty jebnutá mapa. No hurá. Is a ghost? Going dark. Zajem ten kokon má tu vetera z povorka otravovať. Reloading. Ideš sem. What the hell was that? Ponožky som si vyzul, keď sa tak jebnuto pýtaš. A už ma neser, už to chcem prejsť tento level. Dobre, on teraz rozjebe tú stenu, klasika. Dobre. Počkaj, neviem, či ju blbo nerozbil. Dobre, to je misel. Ale... Ho dole! To je zmrt. No. Vulovia. O piči, tešíme sa veľmi. Sa nám sem najebali tí kokoti. Počkaj. Mám len to kokota. Dobre. Granát. Mňa z teba jebnem. Ty si kus retarda. Nemám na to slovo. Čo si zač? Sniper. Tohto daj disable. This one's going nowhere. Dobre. Skúsime teba takto. A už ma neser, ty jebnutá kamera.
No. Kaj ty máš jako schopnost? Dobré. Takže šňupni tuto Shredder raket. Nie! Otoč mapu najprv. Dobre, tak to sme chceli 5-ka. A najebím to sem, tým zmrdom. Hezky. Za 8, pekne. Počkaj, ty máš run and gun. Ty môžeš strieľať tiež? Ukáž sa. Tu je aj tiež, run and gun. Moving to firing position. 25% na šanca, on netrafí. Aspoň, že toto myslím. Dobre. Ty... Čo môžeš? Ani prd nemôžeš. Ten granát posratý ti tam ani nedočáhne. Bol si kus kokota. No. S tebou som chcel bežať. Či dáme ti stať je to? Nie. Viem, že vykapeš, keď s tebou nabehnem sem. Si mŕtva. Počkaj. Dobre. A jeho to zajebalo. Ten ide po mne? Nie. Dobre, išiel do piče. No. Použij medikit na stabilizovanie, lenže en ten kokot. Nepnem vás. Jako to, že strela je blokovaná? Jebne ma z tejto hry. Jebne ma. To sa nedá ani... Ten kokot dá reaction shot dá. Ten kokot dá reaction shot. A ešte raz to nezabudni najebať. A nasereš ma. Granát. Jeb mi ho týmto dvom. Povedz mi, že máš mimozemský. Nemáš mimozemský, skvelé, teším sa s tebou. Teraz to nemôžem hentade prepaliť. Ty keď vypalíš raketu, si mŕtvy. To mi je jasné. Dobre. Mal by si nejakú kritiku. Dobre, ten je dole. Teraz ešte hen ten jeden. Sniper je slepý ako kokot, jasné že. Pokiaľ je dobehneš, aby si mohla strieľať. Haló! Pičunda. Pičunda, ičunda, ričunda, spíš? Povedz mi, že to je tá, čo má zas najmenšiu šancu trafiť. Blasting that target.
Nie. Chceš ho normálne trafiť. Dobre, skús. Kokos, ani neviete, aký som rád. Ani neviete, aký som rád. Let's rock. Máme jednu lékárničku, že? O, ty žiješ? Trojlekárnička? Po piči. Že poď sem. Healuj. Tohto. Rub some dirt on it, you wimp. Jaj, po piči. Ja neviem, že ak sa jom sa potešil. Dobre. Ty bež. Teraz. Kde? Poď sem. Tak hento som nečakal, že ho trafi ten suppression. 51% šanca, alebo granát. Granát, granát! Smrt! No skús ho. Ej, kokot. Dobre, ty poď sem. Iba slečna tiež dolieči. Sniper, bež sem. Ty mu naložíš. On otvoril. On otvoril tie smrteľné dvere. Stabilizuj ho. Jaj, ha. Teraz, baba, kde je lekárnička? Hej, tohto vyhyluj. Ty, bež sem. Pokiaľ sa bulovia nevyberú telo. Ty, bež tiež sem. Aj teba sme mohli kam. Máme ťa sem. No už idú. A už idú. Jajha. Tak, nemám rád len tých enemákov. Ty si reloadni. Poď sem. Ľudí ďalší. No to ti stačí. Takže ty bež. Teďka kde je? Sem. No a poď tam. Dúfam, že to prežiješ, lebo ma naserieš. Poď sem. A tebe nejde overwatch, ty si sniper, som zabudol, no nevadím. Ale keď šupneš grana niekde sem, mal by si ho zabiť. Jo! Je to tam, je to tam. Podarilo sa. Okej. Okay. Sprintuj teraz sem, ty máš tiež mzacký granát, takže to je po piči. No. Pandorina skrinka už vyšla. Je tam niekto? Aha, počkaj. Ja som dostal takýto napad. Toto zoberiem. Počkaj. Bež sem. Šnipni tento granát. Pokadie. Sem. Môže byť. Trošku to otvoríme. No. Spadal si niekoho?
koho? The fuck? No teda, ja som vedel, že tam bude ta piča. Nie, otoč kameru. Nechcem si poškodiť svoj navigačný komputer. Ty tam nepišti, lezeš mi na nervy s tým zvukom. Za 6. Á, už aj zdrhajú, zmrdí. Dobre, dojde ďalší. Bazuku schovám, došli mu kroky. Čo ho vlastne lutujem. Máš tiež bazooku, čo? Si mohol ísť niekde. No asi som mal ten počítač predsa len odjebať, ty poď sem. 5% na šanca, že ho hitneš. A Mindfray 64, dobre, dávaj. Dobre. Sniper. A to sa mu neoplatí. Cooling my jets. Dobre, ty poď sem. Aj. Run and gun, pokiaľ nedobehneš. Ide to, takže poď sem. Flašneme ťa. Ale... Kurva, teraz mi to akurát vyšlo. Nie mind control. No radšej malo byť to mind control. Oh, on to netrafil. Kurňa. Nie kritika. To je smrt. Dobre, idem ten jeden ešte. Myslí. Dobre. Hej, to mi náročky robia, že sa zakempli pri hento, čo? Môžem dať suppression, alebo heal. Tri kola mám na to, aby som ich zajebal. Jebeme na celý počítač, napálim to tam. Dobre. Ty, aha. Krása. Poď. Dobre, ten má už iba 6. No. Teba môžem flashnúť. Aby si šiel z toho ukrytu. Na 6. A tebe... Zabijem toho. 50% šanca, alebo suppression. Suppression jaká? Skús. Nie. Koko, všetci len kritiky dávajú, mňa z nich jebne. Dobre, nasrali ste ma. Na, kľúci. Počkaj, kto má stunovaciu? Stun gun. Nikto? Tak poď ty. Dúfam, že to už bude posledná armáda, pretože... väčšina mojich vojakov je polomrtvých. Nailed it, Commander. Mission accomplished. Kokot, hodinu 20, a to ešte nehovorím, čo som to predtým skúšal. To sú v piči toto misie. To sa nedá. Ale čo dostanem teraz z tejto lode? To nechcem vidieť. To bude humus, bordel, ty kokos. Matrošu jak najebaného. Ale
aj môžem žurovať 2 týždne. Gravely wounded, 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 ty kokos, aktívny, jediný. No. Muton, Elite, Elerium. Čo? Iba tak málo? 24 weapon fragmentov. To ma chce nasrať, táto hra, čo? Čo som chcel? Dobre, takže... Hangar... Ship list. Ty sa daj transfer... Kde pôjdeš? Do Afriky? Hej. OK. Mission control. No, co se deje? Jaj, generátor. Elerium. Elerium generator complete. Dobré. Dobré. No. Teraz som chcel hangár. View ship list. A sami demoni. Popiči, popiči. Kde čo dáme? Európa, Ázia, Amerika, nemám miesto? Tam je demon, tam je demon, počkaj, pozrieme si. Afrika, Európa, North America, South America, ja som chcel. Ty sa daj dismiss. Ty sa daj dismiss. North America, dobre, takže do South Ameriky som chcel demonov. Dobre. Tam je jeden. Sa daj transfer. Poď ešte do tej South Ameriky. Dobre. V Ázii mám síce iba jedného, ten má Fusion Lens, ukáž. Dobre. Situation room. Aircraft transfer complete. Štyri rasa rifle za troch inžinierov. Môžeme. Peňazí máme dosť. Čo môžem vycraftovať? MP kanón, no. Aj dva MPčka. A Firestormov koľkých? Dvoch. Satelity už nepotrebujeme. Psi armor, no. Jeden iba? Dobre. A ja som, kokos, to prečo som sa myšiel na to, som nakoniec zabudol, laser, rifle. Dobre, poď, daj mi mojich inžinierikov. Nemáme, sorry. Rád by som vám pomohol, kľúci, ale... Dobre, ľudkovia, tak počka, dáme scan, ešte čo sa stane. Nič, nič, nič. Skenuje, skenuje. Sakriž, ja som ich zabudol vyzbrojiť. Ja sklerotik jeden krepí. No. Není veľká, takže možno by to mohol prežiť. Do. Dobre, takže teraz musíme dať hangár, ship list a musíme si ich demon. Jasné, že ti nechám avalanche missiles, ja ti dám MPčko, dobre. Počkaj, aké to má one? No má vzdialenosť. Počkaj, toto nebudem riskovať. Či?
A nemáme ho. Fusion Lens, to je dobré. Demon, Avalanche Missiles, nie. Tebe dáme... Fusion Lens. Dobre. A ešte je tu niečo? Arming, dobre. OK, ľudkovia, takže tuto to zapikujeme. Dúfam, že sa vám videjko páčilo. Saveovanie je možné teraz? The new engineers arrived this morning, Commander. We're always glad to have more help down here. Čože? Prečo nie je možné saveovanie? Dobre, tak ideme na tú misiu. UFO Crash Site. A koľko máme hevičkov? 1, 2... Ty si support, ty si assault. Poďte to aj clear unit. Máme toho ďalšieho hevička? On mission active. Jo! Lucy je naspäť! A ja som mu chcel dať... Kedy mali? O'Sullivan mal ten oný špeciálny, že? Kde je? Sniper, tu je. Loadout. Wow. This suit could be the most dangerous thing we've ever developed. To vyzerá brutálne. Kaš, customize. Ale nie, dáme ho tej istej farby, ak aj mal. Dobre. OK, ľudkovia, takže poďme na misiu. A tam ma to už hadám save-ne do piče, lebo ma to sere. Jaj, ha. Poďme na to. UFO Crash Site. Prepare for deployment, strike one. Jasné, begin assault. A mám troch hevičkov, takže... Ideme do Ameriky. It looks like the aliens went down in a sparsely populated area. If there are civilians in the area, I hope they stay clear. Dobre, takže zase havarovali v onej, klasika. V onej oblasti, kde sú civilisti. Že dúfam, že sa to od toho nebudú motať. Počkej, koľko má teraz sniper HPčiek? Loud and clear, Big Sky. Dobre. You'll monitor those readings for... Takže... Ľudkovia, jak som hovoril, ak sa vám videjko páčilo, kliknite like, a chcete vidieť viac, kliknite na odber. Pekný deň prajem, see ya!